Ako reálne vyzerá zásah záchranných zložiek pri dopravnej nehode, si deti mohli pozrieť v Dregoňovej doline. Miestní dobrovoľní hasiči spoločne s profesionálnymi záchranármi a policajtami im predviedli, čo všetko robia pri záchrane ľudského života. Bude pripravená simulácia dopravnej nehody s dvomi zranenými. Tam vlastne sa im ukáže spolupráca polície, záchranky a hasičov od nahlásenia udalosti na krajské operačné stredisko, činnosť až po vlastne ukončenie zásahu a nejaké protipožiarne opatrenia. Bude ešte vozidlo zapálené a bude ukážka činnosti hasenia vozidla. To bude v spolupráci s hasičským záchranným zborom a s dobrovoľnými hasičmi. Takže počuli ste, tak doma odstroj. Poriadame to vlastne už viac ako 10 rokov. Snažíme sa pre mládež a tých najmenších ukázať a predstaviť teda tú prácu tých záchranných zložiek. Popri tom, teda ako aj tu za nami vidíte, sa snažíme, aby sa aj nejak zahrali tí najmenší, dostanú nejaké baličky a zároveň majú zadarmo špekačky. V tomto nám pomáha nadácia Život, ktorá nám poskytla sponzorské prostriedky. Cieľ je vlastne tej mládeži predstaviť, čo vlastne robia tí záchranári, tí hasiči, takým nejakým putavejším štýlom, aby do budúcna boli nejakí ďalší záujemcovia pre prácu v dobrovoľníctve a samozrejme v záchranných zložkách. Takže vidíte výškovú dopravu vody. Už sme chytili aj...